Milé dámy, tie z vás, ktoré riešia výrazné vrásky v očnom okolí, padajúce viečka, máte povednuté a suché očné okolie, tak vám určite odporúčam vyskúšať náš očný krém z najvyššej rady Repair. Je to krém, ktorý vypína očné okolie, vyhladzuje, liftinguje aj upokojuje, je dermatologicky a oftalmologicky testovaný a vhodný aj pre citlivé očné okolie. Obsahuje rastlinné kmeňové bunky, ktoré pokožku obnovujú, obsahuje vitamín E, ktorý je vitamínom krásy, ďalej hraxiaty, ktorý robí push-up efekt, potom čajovník japonský, ktorý má protizápalové účinky a pôsobí aj upokojujúco a takisto obsahuje aj zmes troch peptidov, ktoré stimulujú prirodzený kolagén, elastín na našej pokožke a tiež kyselinu hyalurónovú. Používať ho môžete samozrejme ráno aj večer na očné okolie a má takýto kovový aplikátor, ktorým si vlastne priamo nanášate krémik na očné okolie a zároveň to aj príjemne chladí. Takže ak riešite tento problém na pleti, tak neváhajte a vyskúšajte.